Týchto 9 typov ti spríjemní drepovanie. Typ číslo 1. Nastav si držaky do správnej výšky, aby si nemusel chodiť na špičky, keď odoberáš váhu a nezdvihol do držiakov. Spotter je fajn, ale hlavne používaj tieto spotterské ramená. Pri odoberaní činky nechoď s nohami takto od seba, ale odoberaj činku s nohami pri sebe. Bod číslo 4, používaj 3 kroky. Vzad, do strany, do strany. Bod číslo 5, spevni sa, ako keď chceš ponoriť pod hladinu vody. Veľký nádych do brucha, do hrude, zavriem hlasivkovú štrbinu a idem dole. Bod číslo 6, používaj extra klip pred kotúče. Budeš mať väčšiu vzdialenosť od konštrukcie od držiaka a menšia šanca, že o neho buchneš pri odoberaní činky. Ak chceš lepší feedback, či dýchaš správne, používaj opasok. Ten ti dá peknú spätnú väzbu. Bod číslo 8, používaj šírku úchopu podľa tvojej flexibility a komfortu ramien. Čím si flexibilnejší, tým naužšie. Čím menej flexibilný, tým použiješ širší úchop. Posledný 9. bod, nechceš drepovať cez špičky, ani váhou na pätách, ale práve že tlačiť pekne do stredu svojich chodidiel.